Ahojte, priaznivci Lúzdar. Takže konečne sa dostávam k tomu, že vám pokúsim aspoň natočiť nejakú ukážku z mojej bežnej polovačky, ako chodím. Dnes sme sa rozhodli ísť na jednu horskú lúku, kde podľa fotopásce chodia v poslednej dobe diviaky. Je tu trošku problém, že tá tráva je vysoká, ale je tam jedno miesto, kde vlastne sa cez zimu vnadí, tak je vlastne bez trávy. Je tam sol doteraz. Takže rád by som vám ukázal toto miesto, kde rád chodím, aj na tento posed. Takže ukážem vám túto lúku. Takže tam dole je také miesto, z posedu to bude vidieť lepšie. Takže tam je šanca, že by sme mohli vidieť, lebo ak pôjdu divaky náhodou po tejto vysokej tráve, tak nie je šanca rozoznať, či by náhodou mali prasiatka alebo nie, to by som si netrúfol. No a toto je ten posed, na ktorý rád chodievam v poslednej dobe, posledné 2 roky, som ho opravil. Stavali ho ešte chalani zo združenia. Som ho trošku opravil, ale aj natrel. Ale je to už akože asi posledná sezóna, budeme musieť na budúci rok spraviť niečo nové. Takže dúfam, že sa podarí. Raz sme tu už boli, pred 4-5 dňami. Tej sme šťastie nemali, pretože nám bola celú dobu s nami jedna jelenica, ktorá pri tomto kríku, to je asi 35 metrov od posedu, asi láhla a tam celú dobu až do polnoci, kým sme sedeli, tak ležala s nami. Dobre, takže uvidíme. Teším sa na to, uvidím, ako to vypáli. Je to prvé video, ktoré som vám slúbil, že aj z bežných polovačiek budem natáčať, tak uvidíme, ideme na posed a Lúzdar. Snáď sa podarí niečo. Takže sme už konečne na posede a nosím so sebou najčastejší Gulabrok Betin Soli Combo v kalibri 857 ERS a osadený tam mám puško Hladsize Victory HT 1,5 až 6 x 42. No, tak ideme si nabiť flintu, aby sa patrilo asi. Používam momentálne, neviem, či to je teda dobre vidno, Gecko Tail Mantel 12 gramov. Teraz ešte si dáme odperu na posede. Ukážem vám ešte jednu vec. Používam takýto podsedák, neviem si aký je to materiál, ale je to nepremokavé. A používam dva, jeden si dávam pod zadok, druhý si dávam presne na túto odperu, pod zbraň. A teraz môžete položiť zbraň pekne takto do mäkkého. Keď prídem na posed, tak si zvyknem, najmä keď prídem na posed, kde som prvýkrát, tak si zvyknem pomerať diaľkomerov vzdialenosti, pretože sa necítim ako nejaký excelentný strelec, čiže môj taký reálny strop je do 100 metrov, ďalej si netrúfam, alebo teda pre istotu netrúfam. Chcelo by to asi viac tréningu na strelnici, ale tak teda čaká nás tá strelecká škola, tak hádam sa posuniem aj v týchto vzdialenostiach ďalej. No a teda rád by som vám ukázal, ako to tu vyzerá na tomto mieste, kde sa nachádzame. Používam ďalekohľad Leica Geovid 856 HDR, ktorý má vstávaný ďalkomer, ale dostanete za nejakých 200-300 eur bez problémov kúpiť kvalitný ďalkomer samostatný. A je to super vec, využívam to dosť často, tak poďme sa pozrieť. Povedzme si 4 také základné vzdialenosti, ktoré tu sú. Takže tu vpravo na konci lúky máme 60 metrov. Potom tu oproti nám, to suché vzadu na konci lúky, vedú na toho stromu. Tam je to 51 metrov. Trošku viac vľavo úplne tá najvzdialenejšia časť, ako je ten strom, ktorý má tam tie dva kmene rozširujúce od seba, tam je 71 metrov. A potom vľavo, čo je taká tá čistinka, kde je aj tá sol, je také vyčistené na konci lúky, ale teda priamo tam, tak tam je 79 metrov. Čiže všetko sú to také vzdialenosti, ktoré sú u mňa reálne. Pri týchto záberoch z termoviznej kamery musím povedať, že bohužiaľ sa nám stalo to, že nejakým nedopatrením sme si nevšimli, že máme vypnutý mikrofón a tým pádom máme iba zábery bez toho hovoreného slova. Je to na škodu, si myslím, pretože tú atmosféru toho reálneho opisu
by bolo úplne až cítiť tú atmosféru, ale pokúsim sa vám to aspoň opísať, teda, že čo, ako si to pamätám aj podľa tých záberov, teda, že ako to tam prebiehalo. A z aktuálnych záberov, na ktoré sa pozeráme, ste si mohli všimnúť, že z ľavej strany nám prišli dva kusy vysokej. Chvíľu sme sa pozerali po okolí, že či neprídu ešte ďalšie kusy. A keď sme nič nevideli, tak sme nahrávanie vypli. Kolega kameraman potom ešte pozeral trošku okolie a chvíľku na to videl, ako oproti nám z hory, z kopca oproti kráča diviak. Zrejme ako ich zbadal túto vysokú, zostal stáť a v tom sa otočil a začal kráčať smerom doprava. Na týchto záberoch, ktoré práve teraz pozeráte, môžete na chvíľku zahliadnúť, ako ten diviak ide doprava. To bolo hneď potom, ako sme si teda zapli nahrávanie a nezostávalo nám nič iné, len dúfať, že sa ten diviak ešte vráti. Tu som sa trošku hral s farbami, alebo teda s nastavením schematického režimu zobrazovania teplých teda miest. Toto čierne zobrazovanie teplých vecí využívam skôr na zistenie obrysov, alebo keď chcem vidieť parožie, lepšie vidno na tomto, keď čierna je zobrazená ako teplá. Tu zase, keď je biela ako tá teplá, tak tam sú zobrazené vlastne krajšie tie detaily, že vidno lepšie tú srasť a podobne. Aj teda na detekciu, keď chcem zistiť teraz v lese alebo na lúke, že či niečo je, tak využívam túto bielu ako zobrazenie teplej. Ako vidíte, tam pekne vidno potkany, ako behajú. Zhruba po pol hodine prišli ďalšie dva kusy vysokej a tie sa tam zdržali zase hodnú chvíľku spolu. Tu si môžete porovnať, ako vidno, tú vysokú na zhruba tých 80 metrov, keď vykreslujete termovíziou teplú farbu bielu, alebo teraz sa môžete pozerať na teplú farbu čiernu, že aký je tam rozdiel, alebo ako to vidno. Po ďalšej štvrťhodinke sa pripojili ďalšie dva kusy vysokej. Zhruba o pol jedenástej začali postupne vychádzať von na lúku, rovno popred nás. Táto prvá jelenička sa zastavila rovno oproti nám a začala obrízať listy zo stromov. Mali sme krásne divadlo. Chcel by som vyzdvihnúť vlastnosti pozorovacej termovízie, pretože tak ako som hovoril na začiatku videa, ešte za denného svetla v tej vysokej tráve, keby nám išla napríklad diviačica s praziatkami, tak by sme to voľným okom nemuseli vôbec kvôli tej hustej tráve vidieť. Ale tu napríklad vidíte aj pekne cez termovíziu, že tu sú tri jelienky, ktoré tlačia svoje prvé parožie. Čiže úplne krásne to aj tou termovíziou vidno aj v týchto zhoršených svetelných podmienkach. No a k tej diviačici som chcel ešte povedať toľko, že keby aj v tejto tráve išla diviačica s prasiatkami, tak by ste to takto zhora touto pozorovacou termovíziou určite videli. Takže vedeli by ste bezpečne vlastne určiť druh zvery a podľa toho loviť. Takže oceňujem pozorovacie termovízie, je to fakt geniálna vec. Išli popred nás niekoľko metrov pred nami. Bol to neskutočne krásny zážitok.
Boli sme dohodnutí, že budeme sedieť na posede do polnoci. Už sme ani nedúfali, že niečo budeme ešte vidieť. No ako sami vidíte, aj podľa času 11:40 sme spozorovali oproti nám diviaka, ktorý šiel z pravej strany doľava, čiže predpokladali sme, že zrejme je to ten istý, čo sme videli pred pár hodinami, ktorý bol vyrušený teda tými jelenicami. Takže môžete sledovať spolu s nami, ako pomaličky sa vlastne približuje na vnadisko. Po niekoľkominútovom pozorovaní pomocou termovízie sme určili, že ide o lanšťaka, ktorý tam chodieval za posledné 2 týždne a preto sme sa ho rozhodli uloviť. Natiahol som tzv. Napínačik, odistil som zbraň a čakal na vhodnú príležitosť k lovu. Takže tak ako ste videli, mali sme nakoniec šťastie. Hovorili sme si, že budeme sedieť tak do polnoci. Bolo 3:15. Mesiac krásne svieti, tak je to krásne osvetlené, že akože paráda. Už sme ani neverili, že sa ten diviak vráti. Pravdepodobne to bol ten, čo sme na začiatku videli, že išiel smerom hore, teraz sa vracal. Že pekne ste to videli, teda snáď to nahrávalo. No a vyšlo to, diviak zostal v ohni a ideme sa pozrieť.